Ach, tento ľud sa dopustil veľkého hriechu. Ak nie, tak ma vymaž zo svojej knihy, ktorú píšeš. Mojžiš je príkladom odvážneho a verného príhovoru za druhých. Aj keď Izraeliti zhrešili postavením zlatého telaťa, Mojžiš sa postavil pred Boha a modlil sa za milosť a odpustenie pre národ. Jeho modlitba vychádzala z hlbokej lásky k Bohu, jasného poznania jeho charakteru a dôvery v jeho moc a vedenie. Mojžišov život učí, že modlitba za druhých je mocná zbraň. Aj keď sa veci zdajú stratené, Boh vypočuje tých, ktorí sa mu odvážne prihovárajú a pripomínajú jeho zasľúbenia. Byť v blízkom vzťahu s Bohom znamená trpezlivo a vytrvalo stáť na modlitbe, príjmať jeho odpovede a dôverovať mu aj vtedy, keď nie sú také, aké by sme chceli. Myšlienka na zamyslenie. Modlitba za druhých je prejavom lásky a dôvery, ktorý môže zmeniť situáciu aj srdcia ľudí. Otázka pre teba. Kto práve teraz potrebuje tvoje príhovorné modlitby? Predlož tohto človeka Bohu vo svojej modlitbe práve teraz.